U nás sa stala taká udalosť pred mnohými rokmi, možno tí skôr narodení si to pamätajú, že po námestí SMP promenovala naha, do naha poobliekaná žena. Poobliekaná do naha, jo. Áno, naha, proste naha žena. A mala na sebe iba svoj úsmev. A policajti prišli a chceli ju vyhnať a posielali ju preč, ale ona odmietala. Tak nakoniec urobili to, že dvaja policajti, každý z jednej strany ju chytil pod pazuchy a násilím ju vliekli preč. Tak ľudia boli takí pobavení, kúkali naha žena, dvaja policajti. A vtedy jedna pani sa tak rozčulila a povedala: pozerajte na tých dvoch úchylákov a vraj policajti. No, tak ste sa nadýchli. Ja som si to tak živo predstavil. No. Ale máš pravdu, je tam pomáhať a chrániť, čiže podľa mňa nie juma, oni sa mali vyzliecť. Tiež, aby to... No.